Nachádzam sa na veľmi peknom mieste, ktoré sa nazýva Malý Slavín. A som tu, aby som vás práve z tohto miesta pozval na 33. ročník pochodu na Malý Slavín. Toto podujatie je, takisto ako ten pamätník, ktorý vidíte za mnou, venované pamiatke dvoch mladých červenoarmejcov, ktorí sa volali Jefimuškin a Goriunov a ktorí padli práve v týchto miestach v apríli 1945 v bojoch o naše hlavné mesto. Zraz účastníkov pochodu je v sobotu o 9. hodine na parkovisku nad amfiteátrom v Bratislavskej Rači. A ja som si pre potreby tejto pozvánky dovolil dať si aj oblečenie s patričnou symbolikou. Robím to preto, lebo viete, že kvôli používaniu symboliky Červenej armády zažívam v posledných mesiacoch rôzne peripetie, ktoré sa snažím brať s nadsázkou, s nadhľadom, ale ktorých absurditu si napríklad všimli už aj veľké ruské médiá. No a vo všetkých tých videách, v ktorých som vás informoval o týchto peripetiách, tak som sa vás snažil vyzvať, aby ste sa nenechali zastrašiť, znechutiť a aby ste išli podporiť podujatia venované ukončeniu druhej svetovej vojny a oslobodeniu našej vlasti. A vždy som spomenul aj niekoľko konkrétnych podujatí a medzi nimi práve aj pochod na Malý Slavín. Takže teraz, keď sme sa dostali do zhruba polovice mája, kedy vás chcem pozvať na pochod na Malý Slavín, tak som si povedal, že dám si teda oblečenie aj s patričnou symbolikou. A možno ešte jedna perlička na záver, ktorá vás možno nakopne ešte o čosi viac, aby ste toto podujatie v sobotu podporili. Je toto 33. ročník, čiže má to naozaj pestrú, bohatú históriu, ktorá zažila rôznych primátorov a rôzne postoje primátora hlavného mesta k tomuto podujatiu. Menšie problémy nastali, keď sa na čelo Bratislavy postavil pán Palo a jeho nominanti. Bolo totižto v posledných rokoch dobrým zvykom, že ľudia, ktorí toto podujatie zakladali a dnes sú už seniori a nedokážu ho absolvovať v plnej trase, tento pochod, tak i mestské lesy umožňujú sa sem vyviesť autobusmi jedenkrát v roce. No, ale v posledných rokoch nastali problémy, lebo zrazu nebolo možné sem pustiť autobusy v čase, kedy sa konal pochod na Malý Slavín. Tak sa to odklonilo na pracovný deň. No a teraz sme sa dostali do bodu, kedy sem autobusy nemôžu už vôbec chodiť s účastníkmi Malého Slavína, takže boli nútení sa presunúť na iné miesta v Bratislave. No, ale ja a ďalší kolegovia sme si už pred niekoľkými rokmi povedali, že skúsime to práve nakopnúť kvôli takýmto problémom a pamätám si totiž to aj ročníky, kedy na tú turistickú pešiu časť prišli možno 5 alebo 6 ľudia. No, ale vďaka tým polenám pod nohami účastníkov, ktoré hádžu nominanti pána Pala, sa podarilo to, že minulý rok tu neprišli 5 alebo 6 ľudia, ale viac ako 40 mladých účastníkov pochodu na Malý Slavín. Takže podaril sa pravý opak, toto podujatie sa podarilo resuscitovať a chcem vás preto vyzvať, poďte aj z tohto dôvodu, aj kvôli týmto polenám, ktoré ľudia ako Valo a jeho nominanti hádžu antifašistom pod nohy, príďte podporiť pochod na Malý Slavín. Je to nenáročná turistika, sme tu zhruba za hodinku, absolvujete množstvo príjemných stretnutí, dôstojný pietný jad a skromné občerstvenie pri, ako som povedal, veľmi príjemných stretnutiach. Takže teším sa na stretnutia s vami budúcu sobotu o 9.